Kvalitní vtipný scénář, výborný režisér a hvězdné obsazení. Co víc si lze přát. Film, který uvidíme v obnovené premiéře, získal navíc v roce 1968 hned dva Oscary. Jeden za nejlepší scénář, ten druhý získala Katharine Hepburnová za nejlepší herecký výkon. No. Bude akože úvod, rozumíš. Spojíme si. Nevie, zabudol. A ty asi, ty ja. Ty si či? Ako sa voláš? Ty si Filipková, že? Či nie? A ako sa voláš? Veľká. Hej? A či ja? Mamina i otcová? Hej? Počkaj, až prídem. Moje dievča zatvári, možno sa bude krásne červenať, presne jak Ferrari. Ja budem rád, naozaj prídem raz na Ferrari, nasadneš ku mne, ja sa rozjarím. Miesto zvonou prinú
aká básnička to šebik bude, alebo pesnička to môže byť, keď si taký pekný Batman, rozmysli si, čo by si nám asi tak zaspieval, zarecitoval. Na škôlke, čo ste sa učili? Alebo starky, čo ťa učí? Starky, zabudol si.